Aj v piatok sme pre vás pripravili tie najaktuálnejšie udalosti. Začínajú správy v slovenskom jazyku. Tri osoby boli ľahšie zranené pri dopravnej nehode v Zrenjanine, ktorá sa stala dnes ráno o 7 hodine na hlavnej magistrálnej ceste. Osobný automobil vyletel z cesty a narazil do neďalekej reštaurácie Lion Pub. Polícia zatkla 22-ročného vodiča Opelu MR kvôli podozreniu, že zapríčinil dopravnú nehodu na križovatke, pri ktorej mal nabúrať do druhého vozidla značky Fiat Punto, ktoré šoféroval 58-ročný muž a mladší šofér následne zdemoloval časť reštaurácie. Dve osoby boli po ošetrení prepustené domov, jedna osoba ostala hospitalizovaná. Šofér, ktorý nehodu zapríčinil, bude predvolaný na základný súd v Zrenjanine. Ministerka stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Zorana Michajlovičová sa stretne s delegáciou Svetovej banky, ktorú vedie šéf kancelárie Svetovej banky v Srbsku Steven Negdva. Michajlovičová včera s riaditeľkou Európskej investičnej banky Dubravkou Negerovou navštívila východnú vetvu koridoru 10, do ktorej Európska investičná banka vložila 265 miliónov eur. Tento úver poskytla našej krajine na 30 rokov, čím Srbsko bude môcť vykonávať práce a zároveň podľa šéfa a kancelárie Svetovej banky ušetria asi 120 miliónov eur. V dňoch víkendu, ktorý je pred nami, sa na cestách očakáva ďalšia vlna dovolenkárov. Kvôli tomu bude zvýšená doprava na všetkých cestách. Z Automotozväzu Srbska radia vodičom vydať sa na cestu skoro ráno alebo v neskorých popoludnejších hodinách. Hradičný prechod Horgoš pracuje v plnej kapacite, otvorené sú všetky pruhy. Na východe zo Srbska sa vozidlá zdržia okolo 45 minút a na vchode do Maďarska na prechode Réske z maďarskej strany sa však čaká 3 až 4 hodiny. Najväčšie zápchy možno očakávať v nedeľu a podľa správy hraničnej polície treba využívať alternatívne smery. Skupina najstarších detí z kultúrno-umeleckého spolku Branka Raditeviča zo Starej Pazovy včera večer odcestovali do Macedónska. Ide o skupinu detí, ktoré si v tohtoročnej súťažnej sezóne osvojili zlaté prvenstvo na pokrajinskom festivale a zúčastnili sa aj na republikovom festivale detského hudobného umenia. 13. medzinárodný festival detského folklóru v Macedónsku, ktorý nesie názov Folklórny most Struga, trvá od dnes do 23. júla a stretne sa tu 13 skupín z regiónu. Staropazovčania vystúpia nielen v meste Struga, ale aj v Ohride a predstavia sa 15-minútovým programom. V rámci Pazovského kultúrneho leta 2019 sa zajtra vo Vojke uskutoční druhý zo série bezplatných koncertov pod holým nebom a skupina Gara Vysokák vystúpi na dvore základnej školy od 9. hodiny večer. Obec Stará Pazova organizuje v letnom období niekoľko ďalších podobných koncertov v Starej Pazove aj okolí. Koniec júla a začiatok augusta bude sa niesť v znaku Dní obce Starej Pazovy, v rámci ktorých čaká na návštevníkov bohatý aj hudobný, aj zábavný program. Červený kríž Stará Pazova v spolupráci s Vojvodinským inštitútom transfúzie krvi organizujú v nedeľu akciu dobrovoľného darovania krvi v Novej Pazove. Táto akcia sa bude konať v priestoroch základnej školy Rastko Nemanič Svätý Sáva v čase od 8. do 13. hodiny. Pozvaní sú všetci, ktorí sú ochotní darovať krv, pretože v letnom období rastie potreba po krvných zásobách a kvôli letným dovolenkám je počet darcov nižší. Ďalšia akcia darovania krvi sa uskutoční už vo štvrtok 25. júla, kedy pred budovou obce v Starej Pazove bude v čase od 8. do 14. hodiny zaparkované špeciálne transfúzne vozidlo Vojvodinského inštitútu transfúzie krvi. Toto vozidlo, ktoré inštitútu venovala pokrajinská vláda, príde do Starej Pazovy po prvýkrát a predstavuje významný prínos v rámci prezentácie podpory dobrovoľného darcovstva krvi v AP Vojvodine. Miestny odbor Subnoru vo Vojke organizuje v nedeľu 21. júla tradičné podujatie Vojenská partizánska vatra. Touto oslavou sa zaznamenávajú dni začiatku boja proti fašizmu v tejto sriemskej dedine a jedným z cieľov je vzdať úctu všetkým, ktorí položili svoj život za oslobodenie nášho národa. Zoskupenie členov miestneho odboru, hostí a občanov je naplánované na pol 11. predpoludním pred Domom kultúry. O pol 12. budú klásť vence a kvety k pomníku v centre Vojky a potom sprievod položí vence a kvety aj na partizánske hroby.
Máme aj správy zo športu. Srbská reprezentácia vodnopolistov si dnes vybojovala vstupenku na štvrťfinále majstrovstiev sveta v Koreji, a to dnešnou výhrou v treťom kole A skupiny, kde Srbi suverene zvíťazili nad Gréckom zo skóre 9-3. Vynovený tím selektora Dejana Saviča odohral fantastický zápas. V útoku dominoval Dušan Mandič, ktorý skóroval 4-krát, a výborne sa osvedčil aj mladý brankár Dimitrije Rističevič, ktorý obránil 16 priamych útokov. Srbský tenista Dušan Lajovič sa prebojoval do štvrťfinále turnaja v Umagu, potom ako porazil ruského hráča Andreja Rubleva zo skóre 6-4 a 6-3. Ďalším súperom Lajoviča na turnaji v Chorvátsku je Aljaž Bedene zo Slovinska. V rovnakom kole sa nachádza ešte jeden predstaviteľ zo Srbska, Laszlo Dere, ktorý sa stretne s argentínskym Leonardo Majerom. Na víťaza turnaja v Umagu čaká finančná odmena v sume 482 tisíca 60 eur. Víkend bude jasný, slnečný a horúci. V sobotu teploty od príjemných 20, no počas dňa sa vyšplhajú až na 32 stupňov a slabý vietor pocítime prevážne z juhovýchodu. V nedeľu počasie rovnaké, slnko, ale popoludní aj mierna oblačnosť. Teploty o niečo vyššie, od 23 do maximálnych 35 stupňov. Slabý vietor opäť prevážne z juhovýchodu. Z našej strany to bola na dnes posledná správa. Ďakujeme za pozornosť a príjemný víkend.